Milí budúci správcovia aj správcovia, chcem vám na úvod popriať všetko dobré do nového roka. Pre tých, ktorí sa pripravujú na správcovské skúšky, želám, aby dopadla úspešne a správcom prajem, aby mali čo najviac konkurzov. Ideme sa venovať predpokladom pre zápis do zoznamu správcov, ktoré sme si vlastne komplexne prešli v predchádzajúcom videu. Teraz prejdeme jednotlivé z nich postupne podľa toho, ako sú definované v zákone číslo 8/2005. Takže budeme sa venovať bezúhonnosti. Bezúhonná na účely zákona číslo 8/2005 nie je fyzická osoba, ktorá bola odsúdená za úmyselný trestný čin, ktorého skutková podstata súvisí s podnikaním, obzvlášť závažný úmyselný trestný čin zneužívania právomoci verejného činiteľa, trestný čin prijímania úplatku alebo inej nenáležitej výhody, trestný čin podplácania, trestný čin nepriamej korupcie, aj keď sa na ňu hľadí, ako by nebola pre tento trestný čin odsúdená. Ďalšie predpoklady budeme analyzovať v ďalšom videu, preto sledujte môj profil.